páni, a prichádza môj tretí host, Lucia Krajčovič. Sme tu tak v téme dnes, pretože Lucia Krajčovič je tajboxerka. Tak je. A tak je. A Boris, ty máš, ja viem o tebe, že ty máš veľmi rád tieto. Milujem to. Lucia Krajčovič je ale majsterka sveta v tajskom boxe, ale asi nie čerstvá, nie, ak sa pozerám. Nie. Ste... Momentálne bábetko. Nie. Momentálne nie, čiže momentálne neboxujete, ale kedy boli tie majstrovstvá sveta? Pred dvomi rokmi, majsterka sveta. Ano. Ale čo vás to napadlo? Toto ja stále neviem pochopiť, tú motiváciu mi povedzte, žena, nie prečo otehotnela, prečo boxuje, bože. Túto motiváciu mi povedzte, že žena, prečo si toto zvolí? Tak ja som chcela schudnúť. Ja som sa tak nejak vyjedla a už som mala fakt veľa kíl a to bola taká náhoda zároveň. Dobre, to sa dá aj behať, nie? A tak mňa to asi nebavilo behať. A vy ste boli nejaká bitkárka v škole, alebo? Ja nie, bože chráň, vôbec. To mama. Mama bola bitkárka. Áno. Ale nie s dievčatami, mama byla chlapcov. Chlapcov tlkla. Ja som hrávala basketbal, ale to basketbal. Mi prišlo také málo... Málo akčné. Áno, tam to sú fauly tým lakťom. No. A v tajboxe sa to môže. V tajboxe sa to môže, no. Maria. Najlepšia technika je lakťom. Áno, no o tom si povieme, ale ja tu mám fotografiu, teda veď sme sa o tom rozprávali, že tá motivácia bola chudnutie. Tak je tu fotka. No, ako Lucia vyzerala pred a po. No, a tak nebolo to také zase, 72 kg som mala. 72 kg? Ježiš Maria. Jedno kilo sa... krajšie, jak druhé. No. Boris len na tú ľavú stranu pozerá. No. A tam žiadne svaly, nič. No tak svaly nie. Tak svaly nie, ale toto. No dobre, no. Takže toto je takto. No a ten thaibox, ale kto nevie, okrem Borisa, keďže ten je odborník, v čom sa líši od boxu? Tak pri boxe, klasickom boxe sa používajú iba údery. A thaiboxu sa hovorí umenie osmých končatín. Čiže okrem toho, že človek boxuje rukami. Áno. Okrem toho, že kope, jeden, samozrejme, dva, tri, štyri. Tak sú povolené ešte kolena tak. A lakte. Takže preto umenie osmých končatín. Áno, kolena a lakte. Či tým sa môže? Áno. Ale máte rukavice? Iba rukavice a chránič na zuby. A na ko- to je normálne. Ale kde? To... Najtvrdšia časť tela je... Tak týmto je najviac, hej? To vie byť taká rana. No ale vy zranenia nejaké, čo neboli? Je maličké, jedno. Je tam taká jazva, no. Ktorú nevidno, lebo je zamaskovaná teraz. Čiže iba toto je jedno? Tak to mi spravila jedna Maďarka. Chvala, no pamätám. Tak Maďari. Posledná sekunda, Maďari. Posledné kolo v zápase. To zase budú vášne po tomto vysielaní. Maďarka. No a ten zápas posledný o majsterku sveta bol s kým? To bola Portugalka, opačne Ruska, žijúca v Portugalsku, tak. Áno, a tu ste teda no. Porazili. To tu máme tiež, tak sa na to pozrime. V žltom ste vy. Áno. Áno. Iha, lakťom, dobre teda, teraz to som videl. A tá už melie z posledného. Toto vyzerá, že ste sa zoznámili práve, ale... Oj, ale tuto bol jeden. Tá hezká výmena. Ale tuto aha, druhý. No, takto. Toto je ten opasok víťazný. Pás svetové šampiónky. Tak potlesk, veľký svetová šampiónka. No, predpokladám, že sa k tomu vrátite ešte. Ježišmarja, už sa neviem dočkať. Fakt? No, samozrejme. No, ale teraz ste nemohli s týmto nič ani športovať, ani niečo. Čo by som nemohla športovať? Áno? Hej? Čože som chorá, nejsem. No nie, no tak ale... To je, no, ale som to len, iba tehotná. No ale len cvičiť nemôžete, zápasiť, hádam, prepovedť. Nie, zápasiť no, ani taký myslel. Kontakt, ale kontakt normálne nie. Boxovať nám ich, behať, všetko, funguje. No a keď teda hovoríme o tom, priateľ, tiež je nejaký boxer? Nie. Nie? A čo robí, aký šport? Vary. Kuchár? Áno. Nie, ono to nie. Kuchár? Áno. Tak ale to je také netradičné, ako ste sa zoznámili. On ma zbalil. Hej? No, ja som ho ignorovala. Ignorovala? Mhm.
Ako to? Tak on mi napísal, ja som zo slušnosti odpísala. Kde asi? Na Facebooku? Tak na Facebooku. Že čo, že tak, to že, sleduje? Tak v duchu, že čo ma otravuje, cudzí človek. Áno. A potom mi napísal za pár dní zase, že teda ty si dáma, ja som chlap, tak ti píšem prvé, aby si nemusela ty. Áno. Tak ja som odpísala, že ja by som ti nenapísala prvá. Ani vôbec by som ti vlastne nenapísala. No a potom ako teda, že keď takéto to bolo zo začiatku? Ja neviem. No a čo, na kuchyni vás teda zbalil? A akože zo začiatku už teraz, dúfam, že si tú reláciu pozrie, už teraz mi nevarí. No pozeraj, nevarí? Ne, zo začiatku mi všeličo palacinky a naraňajky. Takto čo? Keď som išla akože na tréning ráno, tak mi pekne nachystal do misky všetko, a už teraz nie. Teraz už nie? Nie. Už to má isté, čo? No. Vyzerá to tak. No ale nebolo to tak teda, že sa vás boja muži? Že keď sa dozvedia, že by mohli dostať teda podržke? No. Boja sa? Mm-hmm. Hej? Veľa chlapov ma ani neosloví kvôli tomu. S takým rešpektom, s takým odstupom, že... S rešpektom. Vôbec. Mm-hmm. Že no. Tak pôsobím na nich, že akože... A tento nebojacný? No, kuchár. Vyskúšal a vyšlo. Vyskúšal a vyšlo. No, vidíte, muži, musíte byť smelí. No, ale čo vám varí, alebo varil teda, čo má takú špecialitu, keď dnes tu máme také aj o jedle veľa toho? Tak ja ľúbim v podstate palacinky na všelijaké spôsoby, také, že robie veľmi s avokádom, s banánom. No, lebo ja som vlastne vegetariánka a postupom času som sa stala vegánka. Čiže možno aj preto mi už teraz nevarí, lebo... Ho to nebaví. Si myslíš, že nemá čo? Tu máš mrkvu, nie? A to... Čo už uvarí? Čo chceš? Uhorku, na! Tak jasné, že teraz už nevarí, už mi to je jasné. Vegánka? Mm-hmm. A to môže sa potom, alebo tak ja sa do toho nerozumiem veľmi, ale z tej stravy teda, že tam nie je potrebné nejaké pri tom boxe, že stačí to vegetári? No tak asi stačí. Stačí. Ja vtedy, keď som mala vlastne posledný zápas pred 9 mesiacmi, 8. A ste boli vegánka? Áno. A ja som bola v najlepšej forme. Najlepšej forme, čo sa týka výkonu, svalov, všetkého. Postavy v najlepšej forme. Čiže vegánka je to len surová zelenina, hej? Nie. Alebo čo to je vlastne? Čo? To je aj varená, no. Samozrejme. Ale... No, žiadne živočíšne veci, no. Nie, žiadne. Ani vajíčka, ani mliečne veci, žiadne meso. No ale teraz hádam trošku, čo? Maličko. Čo ste pridali? Sem tam ryby. No. Dieťa sa pýta. Wiener schnitzel jeden, no nezaškodí mu, nebojte sa. Bude mocný, sa narodí. Mama, keď spraví sem tam nejaké mesko, tak... Hej? Mhm. No a plány, aké sú do budúcnosti? Teda samozrejme, držíme palce. Ľahký pôrod. Ľahký pôrod, áno. Čo najskôr schudnúť. Schudnúť? Naspäť, no tak to nie je nič čoho ani. 10 kg som už teraz pribrala. Mhm. Zatiaľ. A čo najskôr sa vrátiť k zápasom. To je... Ten Thai box to je môj život, to je životný štýl, všetko, to zbožňujem. Tak držíme palce. Ďakujem. Nech vám všetko vyjde, nech ďalšia majsterka sveta. Zastanete.